príchod Ježiška žiadna iná nenahradí. Čistá snehová veľba sa vkráda do našich duší, stávame sa iní, lepší. Symboly Vianoc znášame do nášho konania a ich atmosféru, do vzťahov na ulici, v obchode, na pracovisku, v rodine. Hľadáme a nachádzame viac úprimnosti a pochopenia, tolerancie, slušnosti, ľudskosti a lásky. Možno aj najmä preto, lebo toto všetko sami ponúkame v tomto jedinečnom čase. Nebali krajších, sviatočnejších dní v roku ako Vianoce. Sviatky, ktoré majú rôzne príblasky, pokojné, radostné, plné Božej milosti, obradené mnohými tradíciami, zvykmi, poverami. V dnešnej dobe popri kresťanskému odkazu Vianoc ešte stále pretrvávajú aj staré slovanské zvyky. Jedna vločka, druhá vločka, teta zima žmúri očka. Sánky si hneď osedláme a letíme k starej mame. Na dvore nás snežík zláka, postavíme snehuliaka. Starka ešte mrkvu dá a snehuliak nožtek má. Poďme domov, už sa zmráka, lyžovačka zajtra čaká. Aby bol riežik, na briežku snežik, na snežku sane, daj nám to, Pane. Na snežku sane, daj nám to, Pane. Zima je pre deti, zima je biela, ako tá dušička z detského čela, ako tá dušička z detského čela. Farby. Zelené vetvičky symbolizujú nádej, fialová farba sviečok pokánie. 4 sviečky znamenajú 4 nedele do sviatku narodenia Pána. Adventný veniec. Je to moderným doplnkom domácnosti, vešia sa na vchodové dvere alebo pokladá na stôl. Advent však nie je len obdobím horúčkovej. Mikulášska tradícia je živá tak v meste, ako aj na vidieku. Mikuláš v prievode anjela symbolizuje dobro a čerta zlo. Rozdáva deťom sladké darčeky. Volám sa Mikuláš a narodil som sa v bohatej rodine okolo roku 270 v dnešnom južnom Turecku. Moji rodičia skoro zomreli a ja som zdedil celý majetok. Mne samému stačilo málo, ale okolo mňa bolo veľa chudobných a chorých, ktorí potrebovali pomoc. Tak som im pomáhal, ako som vedel a vládol. Na sviatok svätej Lucii 13. decembra museli byť kedysi domy už upratané ako zo škatulky. Podľa ľudových povier je svätá Lucia ochrankyňou proti čarodejniciam. V tento deň sa začína najkratší zimný deň znova predĺžovať podľa porekadla, že svätá Lucia z noci upíja. Večer pred Luciou chodili po dedine strašidlá ľudskí. Boli oblečené v bielom a na tvári mali biely závoj. V ruke niesli metričku z peria alebo husie krídla, ktorými symbolicky vymetali z domov prach a zlé sily. A či viete, kto v skutočnosti Lucia bola a čo robila? Volám sa Lucia. Moje meno pochádza z latinského slova lux, čo znamená svetlo. Rodičia mi ho dali, pretože som priniesla radosť a svetlo do ich života. Narodila som sa v Sicílii v bohatej rodine koncom 3. storočia. Ako kresťanka som sa snažila pomáhať tým, ktorí boli za pomoc odkázaní, lebo byť kresťanom v mojej dobe bolo trestné. Štedrý deň, 24. decembra.
Radosť nad štedrosťou Boha Otca vyjadrovali nielen naši predkovia, ale aj my, tým, že po západe slnka nachystáme slávnostnú večeru a navzájom si dávame dary. V minulosti hospodári ešte aj nemým zvieratám dávali zo svojich pokrmov. Večeru tohto dňa voláme štedrou večerou. Štedrý večer. Štedrý večer je pre kresťanov vyvrcholením adventu a zároveň začiatkom vianočných sviatkov. Štedrým večerom sa končí pôst a s polnočnou omšou sa začína sláviť Božie narodenie. A ako to bolo s príchodom Božieho Syna na zem, už počúvajte.